Musím povedať, že som hneď dostala niekoľko nápadov, ako šikovne zužitkovať staré košele, čo mi visia v skrini. Ak chcete šetriť nielen pri nakupovaní oblečenia, ale aj jedla, zostaňte s nami a zavedieme vás do veľmi inšpiratívnej kuchyne. Pri nákupe potravín by sme mali vyhľadávať lokálne a sezónne produkty vo vysokej kvalite. Podľa šéfkuchára Pavla Sekerku sa to dá zvládnuť aj finančne, ak obmedzíte menej zdravé jedlá. Veľa ľudí nadobudlo predstavu, že je normálne jesť meso 14 až 21 krát týždenne. A jeden francúzsky šéf povedal, že radšej kvalitná reďkovka ako nekvalitný kaviár. Tak toto je vec, ktorú by sme si mali podľa mňa uvedomiť, že radšej si kúpiť možno, aj keď ešte trocha drahšie ako v tom supermarkete, nejakú kvalitnú zeleninu, ale kúpiť si menej mesa. Ak nechcete v kuchyni zbytočne plytvať a doslova vyhadzovať peniaze do koša, sústreďte sa na dobré plánovanie vášho jedálnička a nevárte zbytočne veľa. Myslím si, že často k tomu plytvaniu vedie aj tým, keď sa navarí obrovský hrniec tej istej veci. To potom môže viesť k tomu, že ten prvýkrát sa z toho človek preje a potom možno už, ak ešte aj stále po tých troch dňoch zostane, tak už sa to zaprvé ani už človeku nechce jesť, už to začína možno byť aj nebezpečné to ďalej konzumovať, takže vtedy sa to potom vyhadzuje. Často sa nakupujú veci, lebo sú v akciách a potom ostanú v chladničke. Často sa nakupuje zelenina, aby mali ľudia pocit, že sa idú stravovať zdravo a potom ju z plesnivenu vyhadzujú z chladničiek. Dôležitým prvkom v stravovaní je rozmanitosť. Ak začnete variť pestro, navarené jedlo vás tak rýchlo neomrzí. Možno začať rozmýšľať tak, že aj keď kúpime nejaké jedno veľké kura, tak neupiecť ho naraz celé, ale možno si ho rozobrať a urobiť zo stehien jeden deň niečo, alebo možno kľudne si to pripraviť v ten jeden deň, ale možno, že urobiť viacero vecí, aby už len sami pre seba sme mali v niečom rozmanitú tú stravu. Dobrým princípom na šetrenie v kuchyni je aj nevytvárať odpad a využiť všetko do poslednej šupky. Robia to tak aj vo vychýrených parížskych reštauráciách. Toto u nás sa pretavovalo v podstate do toho rešpektu voči aj po obyčajným bylinkám, ktoré hej stáli hrozne málo peňazí v porovnaní s nejakým mesom, ale vedeli sme, od koho ich máme. Od pani Anny Bertan, ktorá má záhradu 35 rokov a celé sa tam odmaká. A raz šéf našiel dole v koši vyhodené nejaké stonky, nie úplne obraté od lístkov. A vtedy som ho asi najviac videl kričať v histórii na toho stážistu, že mu vybaví mesačnú brigádu v záhrade u Anny Bertan, aby pochopil, čo to znamená vypestovať jedno steblo bylinky. Šéfkuchár Sekerka ponúka aj jeden prekvapivý, ale osvedčený trik, ako sa zasýtiť aj menším množstvom jedla. V každom súste by malo niečo chrumkať. A nie je to v podstate len pre ten efekt nejaký chrumkania, ale ono je fakt dokázané, že keď chrumká niečo v jedle, tak skôr dostaneme pocit, že sme najedení vo finále. Skôr dostaneme ten signál, že už stačilo. Lebo keď je niečo len krémové, tak sa toho dá zjesť veľa, veľa a dlho neprichádza ten pocit, že sme najedení, až potom zrazu prichádza z brucha, že už je nafúknuté brucho a však vieme, poznáme to polievkové brucho, keď sa veľa najeme.